Znova 4. júl 2020 a taká rozhľadňa, veľké borové, vysoká nadmorská výška, asi 869 metrov nad morom, ale nejaké výhľady ani náhodou, ako, takže to bol asi projekt typu chcem. No a nedá sa dostať ani vyššie, no ale tak pozrime sa aspoň to, čo vidíme, takže rozhľadňa, asi sa to volá Sušava, ale to si domýšľam. V týchto domoch tu občas aj bývajú nejakí tí hostia. Tak Orava, prvý výhľad na Orave po dlhšom čase. A dúfam, že zajtra ešte pribude ďalší a lepší. Tak, asi takto cestička vedie ďalej. Otázka, k čomu to vedie, to nevieme. Viem, že tu majú byť dve rozhľadne alebo dva výhľady. Uvidíme, čo ešte musím sa opýtať, čo ďalej. Tak, ako, tak toto vyzerá. To už je smer Kubín, asi Kubínska hola, ale to si domýšľam. Takže ešte raz, 4. júl 2020. Veľké borové rozhľadňa so slabým výhľadom, tak toto je, ako hovorím, projekt typu chcem. Možno niečo sa vo vnútri deje, ale v tej stavbe, korpuse toho, tejto rozhľadne. Opýtame sa domáci, kde sa dá ešte zájsť.